Hovoril si, že možno niekedy napíšeš knižku. Tak kedy si myslíš, že vyjde a o čom bude? Neviem, kedy vyjde, ale mám dve také veci. Jedna sú z tých biznisových, že možno dať nejaké také tú storku ohľadom web supportu, kde je naozaj akože veľa zaujímavých príbehov. Je také, čo možno teraz sa nedajú až tak publikovať. A potom, jak som hovoril, že ak som písal aj poviedky a podobne, tak nejakú takú beletriu trošku by som asi radšej chcel napísať, ale to musím ešte, chýba mi k tomu potrebný skill, nepíšem tak často, aby sa to dalo nejak tak dobre čítať a podobne, ale čiže niečo takéto, asi dve také knihy, že jednak aj biznisov napísať, ale nerad by som, tie biznisové knihy nepokladám až za nejaké hodnotné knihy, že to sú také návody, také blogy, vie to človeku niečo dať, ale pre mňa tá najväčšia krása, ja mám rád strašne napríklad Dostojevského a takýchto akože autorov a to sú veci, ktoré mňa akože najviac posúvali aj v takom pohľade na svet, na život a tak. Takže kebyže zvládnem alebo dokážem napísať niečo takéto, tak na to by som bol jednej hrdý.